sa to deje, aké sú dôvody, všetko sa jebe a nič sa nedarí. Už nemám náladu ladiť si gitaru, chodiť do baru a mať sex dozadu. Čoho sa chytím, to sa rozsype, vôbec nič nedrží pokope. Choďte do piče, čo ste ma zradili a potom písali a tak ma nechali. Toto sa nerobí a vy to viete a možno za chrbtom sa tomu smejete a pritom neviete, koľko trápení tým svojim správaním ľuďom dávate. Potom sa divíte, keď som nasraný, držím sa v úzadí a nech sa napravím. Dávate petardy priamo do duše, šokovaný, že vás pokúšem. Choďte do puše, do puše.